Je 9 hodín 24 minút, tu Bolatánko budete počuť z rádia, hej, už o malý moment hrať si budeme pesničku vo veľkej škole dní, presne na 9:30 prídu aj krátke správy, ale teraz, priatelia, teraz ideme súťažiť. A súťažiť ideme s reštauráciou Carlito, ktorá sa v Bratislave nachádza na Borskej ulici, tam má naozaj pestrý jedálny lístok. A okrem iného sa na ňom nachádza aj niečo, na čo sa budem pýtať toho dnešného poslucháča súťažiaceho, ktorý sa ku nám dotelefonoval. Pozdravujem v tejto chvíli Mareka z Nového Mesta. Ahoj. No čauko. Dobre som si zapamätal to meno, lebo na mená teda ja pamäť nemám. Meno si dobre zapamätal z Nového Mesta, sice nie som momentálne v Novom Meste, ale... Momentálne si v Novom Meste v poriadku. Dôležité je, že máš možnosť vyhrať poukaz na večeru pre dvoch v bratislavskej reštaurácii Carlito. Si ty kuchár, varíš si doma? Zavše áno. Zavše áno. Tak potom by pre teba možno nemal byť problém správne zodpovedať na súťažnú otázku.